A teraz poďme k jednému z jazdcov tých zvučných mien. A som veľmi rád, že je tu spolu s nami aj Štofy. A môžem teda toto také už kamarátske oslovenie. Štefan Rosina, Ryder Engineering, ktorý naozaj prešiel, myslím, 6 rokov to bolo, počas Super Cupu. Môžem na úvod možno vyzradiť niečo z nášho až súkromného rozhovoru, že nadišiel čas posunúť sa ďalej, asi tak by som povedal, po Porsche Super Cupe a prejsť do GT-čiek, dokonca si vyskúšal aj GT-jednotku, aj tým pravda je, že pri tom prvom, pri tej prvej návšteve na okruhu, ťa sprevádzala smola, takže vlastne ty si celé teraz organizoval, aby si sa mohol ešte raz ukázať na ľavšom svetle, nech sa páči. Dobrý deň, prajem, tak ako Alex si spomenul, GT-jednotka je nejakým logickým vyústením podľa mňa každého GT-čkového jazdca, predsa je to len šampionát, ktorý má označenie majstrovstva sveta, to znamená, že na úrovni je z Formule 1 a FIA WRC. Ale takto, ako keď tak súkromne môžem povedať, jedná sa o to, že vlastne tento rok ja som mal byť náhradníkom v tíme a som určitým spôsobom čakal na svoju šancu. Tá šanca prišla pre mňa nie moc priaznivých podmienok, pretože to vašom regiónu bola odobratá licencia. Ja podrobné detaily nepoznám, ale tým pádom sa teda som nastal jasno z vlastnosti sveta a vlastne som sa tešil aj na tie závody do Číny a zbytku sveta a nakoniec som sa teda dozvedel o novinku, že by sa to malo absolvovať na Slovakia Ringu, takže toto mňa osobne veľmi potešilo, pretože skutočne keď si to tak zoberiem, tak z troch štartov zatiaľ trikrát defekt, takže ja som rád, že vlastne je táto druhá šanca na reparát a dúfam, že ten závod dopadne bez defektov hlavne. V princípe my sa každým podujatiem učíme a zdokonalujeme tú našu činnosť. My sme neboli vybudovaní od začiatku na organizovanie podujatí majstrovstiev sveta, preto musíme niektoré veci riešiť za pochodu. A myslím si, že takou skúškou bolo aprílové VTTC, keď nás proste diváci úplne prevalcovali a zaskočili. Za ten čas ale sa udialo množstvo zmien a pripravujeme sa aj na budúci rok. Takže máme k dispozícii zhruba 18 hektárové parkovisko, ktoré je na ľavej strane ešte pred okruhom. Cestná doprava bude znova urobená v zmysle jednosmernej cesty, ktorá bude na prístup na okruh. Čiže divákov budeme odchytávať vlastne deň na začiatku ešte predtým, než by sa dostali do tých ďalších zón. Potom vy ako novinári sa môžete približiť niekde bližšie k hotelu a samotné tímové parkovisko a celkovo vôbec parkovacie plochy a parkovanie aj tímu a kamerama bude dosť zložité, pretože súčasné priestory, ktoré máme pripravené dneska, budú využité na 120%. Ale samozrejme, sme pripravení aj do budúcna sa týmito vecami zaoberať a sú to jedny z našich priorít, pokiaľ budeme chcieť opäť privítať takéto podujatie.